Ježiš povedal: Beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa nebol narodil. Svätej Faustine Boh ukázal peklo, aby sa nikto nemohol vyhovárať. Naozaj nad každým riadkom by sa dalo rozjímať. Z denníka svätej Faustiny z dňa 17. februára 1937. Dnes som bola v priepastiach pekla, sprevádzaná svojim anielom strážnym. Je to miesto veľkého trápenia. Aká strašne veľká je jeho rozloha a aká veľká rozličnosť múk, ktoré som tam videla. Prvou strašnou mukou v pekle je strata Boha. Druhou, neutíchajúcou mukou je ustavičná výčitka svedomia. Treťou, neznesiteľnou mukou je vedomie toho, že údel sa nikdy nezmení. Štvrtou, pálčivou mukou je oheň, čiste duchovný, zapálený spravodlivým Božím hnevom. Piatou, deptajúcou mukou je stála tma a strašne dusivý zápach. A hoci je tam tma, všetci zavrhnutí sa navzájom vidia. Satani aj zavrhnuté duše vidia všetku neprávosť a zlobu tak na sebe, ako aj na iných. Šiestou mukou je neustála spoločnosť Satana. Siedmou mukou je strašné zúfalstvo, šialená nenávisť Boha, pusté zlorečenie, preklínanie a rúhanie. Všetkými týmto mukami trpia rovnakou mierou všetci zavrhnutí, no týmto ešte nie je koniec všetkému trápeniu. Sú ešte určité muky, ktorými trpia zavrhnutí každý sám za seba. A sú to muky zmyslov. Každá z týchto duší, čím hrešila tu na svete, tým je v pekle trestaná. A to takým strašným spôsobom, že to nie je možné opísať. Sú to hrozné bolesti, v ktorých jedna muka sa líši od druhej. Bola by som hrôzou umrela, keď som videla tie hrozné muky, keby ma pritom nebola podporila Božia všemohúcnosť. Nech každý hriešnik berie na vedomie, akými zmyslami kto na zemi sa prehrešuje, takými bude trestaný po celú večnosť. Píšem o tom z Božieho rozkazu, aby sa žiadna duša nemohla vyhovárať, že pekla nie je to, že tam nikto nebol a preto sa ani nevie, ako tam je. Ja, sestra Faustína, bola som z Božieho rozkazu v priepastiach pekla, aby som mohla dosvedčiť dušiam, že peklo skutočne existuje. O tom síce nemôžem teraz hovoriť, ale mám príkaz od Boha, aby som to zaznamenala písomne. Satani ma preto nenávideli, ale na Boží príkaz ma museli poslúchať. To, čo som napísala, je len slabým tieňom toho všetkého, čo som tam videla. A zvlášť som poznala jedno. V pekle je najviac tých duší, ktoré neuverili, že peklo skutočne je. Keď som prišla k sebe, nemohla som sa upokojiť z tohto zdesenia, ako tam duše strašne trpia. Preto sa teraz tým vrúcnejšie modlím za obrátenie hriešníkov a ústavične pre nich vyprosujem od Boha milosrdenstvo.